Kupuśnia z czysłą 7, Franciszek Kubik. Na jeździe na skupę z czysłą 27, Jarosław Jarosław. Jaro, tak ťa ešte raz vítame v Meška Žilina. Vždycky sa hovorí o tých hráčoch, že potrebujú čas na aklimatizáciu. Ty už si sa zasa aklimatizoval. Tak, ja som tiež rád, že som tu. Ďakujem za tú možnosť. No a tak aklimatizovanie, ja som to tu už poznal, takže aklimatizovať to bolo také jednoduché. Keď sme spolu robili rozhovor, keď si odchádzal, tak si hovoril, že sa ti odchádza veľmi ťažko, tak teraz naopak prichádzalo sa ľahko? No, absolútne som sa tešil na to, na túto možnosť, že tu môžem byť s chalami, trénermi, s vedením, takže som sa na všetkých tešil. Poďme na ten klub, možno celkovo tréner Aďo Guľa, nejako sa zmenili za tieho tréning za tie 2 roky? Tak určite sa niečo zmenilo, že chce posúvať ešte ten level aj prihrávok, aj systému, čo skúšame teraz nový systém, ktorý som ešte v podstate ja v svojej kariére neskúšal, takže vždy sa snaží robiť niečo nové. Keď sme ťa na zápase videli, tak nebolo to obvykle číslo 23 pri tebe, ale 27, ktoré si v podstate zjedil po Robovi Mazanovi. Prečo práve toto číslo? Tak 23 som nemohol, lebo to mám Michal Klec, tak som si zbral 27, lebo som narodený 27. a meniny mám 27. Čo sa zmenilo možno od tvojho príchodu, keď konkrétne nejaká šatňa, alebo čo všetko? Tak zmenil sa aj štadión, aj šatňa, aj všetky tie veci, rozcvičovňa. Hlavne je trošku iné miesto mám, kde som sedával, takže to sa asi zmenilo. A čo sa zmenilo u Jara Milíka, kde sa Jaro Milík za tie 2 roky posunul? Tak neviem, tak naučil som sa niečo nové, trošku menej s loptou som sa naučil pracovať, viac som skôr tak do taktiky, takže asi len to. Za tie 2 roky, čo to nebol, tak sme získali majstrovský titul, takže motivácia alebo taká tá, to chcenie niečo dobíhať asi máš veľké. Tak určite mám motiváciu možno získať aj ten titul, aj keď ja už jeden titul mám. Ale nebol ten titul, čo už mám, tak nebol som až tak k tomu taký platný hráč, ako by som bol teraz, keby som tu ostal, no ale možno to vyjde túto sezónu ešte. Ešte možno s odstupom času, ako hodnotíš ten prvý zápas proti Ružomberku? Tak hodnotím ho veľmi dobre, nastúpil som, dal som gól, keď som sa vrátil, no a ako tým hral, tým pracoval, takže určite to nie je moja zasluha, určite to je zasluha celého tímu, trénerov, vedenia, takže tomu je poďakovanie. Čakal si takú odozvu od tých samotných fanúšikov, keď si nastupoval, alebo už pri tej rozcvičke? Tak to ma veľmi potešilo, ak som sa len začal rozcvičovať v 25. minúte, že mi začali tlieskať a boli to nádherné pocity. Zasa, že to není teda impuls iba pre divákov, ale aj pre teba? Tak, to bol určite veľký impuls, ktorý som nečakal a to ma určite aj nakoplo v tom zápase.